No tak ahojte všetci, hlásim sa takto sám z videa. Ako asi viete, tí, ktorí to sledujete, tak Matúš spomínal, že ma prihlásil na majstrovstvá Slovenska v ťahaní kamionov. O ťahaní kamionu. Mala by to byť disciplína, ktorá bude pozostávať z dvoch ako keby disciplín. Najprv budeme ťahať kamión a potom ho budeme priťahovať. Čiže najprv dopredu a potom k sebe. No a ja teda pôjdem do U90, ale teraz som sa vážil, mám 83,5 kg, čo som jednak rád, ale zároveň nerád, lebo už by som skôr mohol byť do 80 kg, nie do 90, ale to je jedno. A času nemám veľa, však ja robím spieranie, takže času veľa na prípravy nie je. A dnes máme pondelok, takže dnes a ešte v stredu si dám dva také tréningy zamerané na tieto ťahy plus minus a sám uvidím, čo pôjdem, takže pozrite sa, ako vyzerá moja príprava. Nehovorím, že je profesionálna, nehovorím ani, že je amatérska, je ešte menej jak amatérska, ale ideme tam s Matúšom a nehovorím si to, ideme užiť, ideme tam proste vydať zo seba všetko. V rámci zdravia na maximum, nech neľutujeme. A keď tam budú lepší, tak budú lepší. Len nech my neľutujeme náš výkon, že sme mohli urobiť viac. Tak poďme na to. Pália stehna. Kokot. Hej, to sranda. No, uvidíme. Prešmikujem sa veľmi, ale stačí. Ideme viac dať. Tu sa prirodzene zmenila technika. Telo sa prispôsobilo, aby som to vedel odtlačiť. Nemám teraz silu rozmýšľať nad tým, jak to fyzikálne funguje. Proste som to vedel odtlačiť a ideme vyššie. No, kotúčok 130 kg. Kurva. Dúfam, že to rozhýbem. No. Fújha, ty keket. To je ťažké. Teraz si idem predstaviť ten najhorší možný scenár. Budem sa prešmikovať na súťaži, nebude to dobré, bude to ťažké, možno s tým ani nepohnem, s tým kamiónom, ale idem dať do toho všetko, čo sa dá a aspoň to na hranicu tých schodov odtlačiť. To je cieľ. Je to ťažké, je to zle, idem dať do toho ale všetko. Dobre, to neoklameš. Keď sa prešmikuješ, to ide strašne ťažko.
Ale išlo aspoň trochu. Bolo vyskúšané. A teraz priťahovať sane. Dobre, máme druhú disciplínu. Takto si zrejme s Matúšom predstavujeme, že bude príťah kamiona. Máte nejakú onu, čo sa zaprete a proste priťahujete. A tu mi ide čisto len o ten pohyb, nácvik techniky. Takže moja predstava je nejaká taká, to si to chytím. Máhneš si a ideš. No, nie je to ideálne. Láno sa mi tu hromadí, takže na súťaži by mal byť vždy niekto, kto to odpratáva proste preč, takže verím, že to bude lepšie. Ale už tu si to vychytávam. Napríklad som cítil, že touto ruku nesmiem mať vpredu. Musí to byť takto. Bolí ma zápesť. Dobre, tak tu už treba zaťažiť aj pneumatiku, lebo sa šmýka dopredu, ale išlo. Dobre, išlo to. Celkom dobre. Dobre. 150 kotúčok. Ideme na to, ideme to ťahať. No. Skúšam opačne. Nie, dobre je to. Išlo by aj viac, ale je to ťažké a veľmi dlho to trvá pripravovať a aj stačí, aby som sa neodpálil úplne. Klepú sa mi ruky. Vycúcal mi život. Nevadí. Ťažko na cvičisku, ľahko na boisku sa hovorí. Sice je to môj prvý a zároveň posledný ťažký tréning pred nými majstrovstvami, ale aj toto je dobre. Trošku telo bude sa spamätávať. Ešte si dám nejaké doplnky. No, teraz keď som schudol trošku, tak sa cítim pri sile, tak rovno vyskúšame to, čo som nerobil strašne dlho. Taký nejaký variant, niečo medzi zhybom, bicepsom a príťahom, všetko dokopy proste. Trošku aj na uchop, aj na všetko takéto niečo. Uvidíme, jak to pôjde. Dobre, to išlo.
Kokos. Dobre. Fúja. Celkom som prekvapený zo seba. Neviem, či je to ľahké, či je to ťažké, ale ja som spokojný. Tak to nepôjde. Musím si lepšie uložiť mikrofón. Podáme 20-ky. Dobre, hlavná kamera sa prehriala, tak ideme na rezervnú. Nemám schody, teda nefungujú, tak som si vymyslel toto 100 kg na chrbte a také výšlapy do špičiek, nech si trošku posilnia Achillova päta, teda šlacha, trošku proste nech one lítkové šlachy a svaly trošku aktivujú viac ako zvyčajne, to je všetko. A to je asi aj koniec tréningu, videli ste všetko zaujímavé. No. Takže mám po tréningu, videli ste sami, čo ste videli. Som spokojný, nič som si nedotrhal, nezranil som sa, dobre som si odcvičil. Tie svaly, ktoré som chcel precvičiť, som precvičil a precvičil som ich v tých pohyboch, ktorých som ich aj precvičiť chcel, takže dobre. Ak to pozeráte, tak budeme radi, keď tomuto, aj s Matúšom samozrejme, keď tomuto videu dáte palec hore, prípadne keď nemáte odber, aby ste našemu kanálu dali odber, alebo komentovali video, veľmi nás poteší každá jedna vec a zároveň tým vidíme, že sa vám páči to, čo robíme. Tým dáte najavo vlastne to, že nás podporujete na nadchádzajúcich majstrovstvách Slovenska v ťahaní kamiona a ideme urobiť čo najlepší výsledok. Zanecháme tam všetko jednoducho aj s Matúšom. Tak, ako som hovoril na začiatku videa, tak hovorím aj na konci. Vydať zo seba maximum v rámci zdravia, tak, aby sme neľutovali nič. Keď nás aj niekto prebehne iba len o 100, to je jedno. Keď my budeme vedieť, že sme do toho dali maximum, tak mám čisté svedomie. Tak, nezabúdajte, cvičte až do smrti.